Прийшла сам Ділен попросить. Злютуйся над моїм мужем Богданом. Я єдиний, кого мам. Потребуєм, аби сам і вратив. Ми двоє ми са спору уж стретли. А втеді сам ті помогла. To mala robiť znova. Nikdy predtým som ťa nevidela, Morena. Vtedy si bola ešte maličká. Zachránila som tvojho brata. Pamätáš? Nemal zostať nažive. A tak to je stále s tebou. Prosím ťa, pomôž mi aj teraz. Uvedomuješ si, o čo prosíš? Nepýtam si málo. Bohdan už nebude človek, aj on sa na niečo premení. Nikdy sa všetko nestane tak, ako by ste si vy ľudia želali. Vždy je nejaká daň, ktorú treba zaplatiť. Vypýtam si svoju cenu, keď na to príde čas. Kedy? Nenásytná a nedočkavá.